Bývalý kultúrny manažér, ochranár a fotograf Miroslav Golis, toho času dôchodca, sa narodil 31. mája 1935 v Zákopčí. Po absolvovaní obchodnej školy v Čadci nastúpil do ovčadníckej píly. Svoje ambície a záujmy však začal naplno realizovať až vo funkcii inšpektora odboru kultúry Okresného národného výboru v Čadci, kde sa zaslúžil o prvý súpis kultúrnych pamiatok na Kysuciach a ich ochranu, vrátanie konania za záchranu Kysucko-Oravskej lesnej železničky. Pôsobil vo funkcii riaditeľa okresnej, dnes Kysuckej knižnice v Čadci, ktorá za významnej podpory Matice slovenskej prešla ako experimentálna knižnica na vysokú úroveň poskytovaných služieb. Množstvo pracovníkov tu chodili na prax. Kúpili sme počítače, jeden kus 286 stal 160 000. No dnes nemá hodnotu viac ako 5 000 korun, ale také sa ani nevyrába. To už je všetko moderné. A to je to dobré, že sa držať ruku na tepne doby. V roku 1989 mu minister kultúry Slovenskej republiky udelil titul Zaslúžilý pracovník kultúry. K veľkým a celoživotným láskam Miroslava Golisa patrí dokumentárna fotografia. Stovky, ba tisícky záberov dokumentujúcich dianie a históriu Čadce a Kisúc majú dnes nevyčísliteľnú hodnotu. Pri pozeraní na tieto fotografie si človek uvedomuje, ako sa všetko ohromne zmenilo. Počínajúc cestou, rozširovaním mostov, mohutnej výstavby, škôl, obchodov, táto inštitúcia, dom kultúry a tak ďalej, množstvo toho. Samozrejme, ja som venoval pozornosť v prvom rade tým starým veciam, ktoré odchádzajú, pretože tie už sa nevrátia. Dlhodobo sa angažuje v oblasti ochrany prírody a pamiatok. Viac než 10 rokov pôsobil vo funkcii tajomníka a neskôr predsedu okresnej organizácie Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny v Čadci. Niekoľko rokov pôsobil aj ako kronikár mesta Čadca. V roku 2000 bola táto kronika vyhodnotená ako najlepšia na Slovensku. Doktor Miroslav Golis získava titul Osobnosť Kisúc 2008 za celoživotné dielo.